My sme zo združenia Storm. Pôsobíme na poli primárnej a sekundárnej prevencie v prirodzenom prostredí našich klientov, čo je priamo v mestách, v podnikoch, na uliciach, pod mostami, kdekoľvek, kde sa vyskytujú naši klienti. Našimi klientmi sú decka od 5 rokov až po vek XY a sú to hlavne také cieľové skupiny, ktoré sú nejakým spôsobom vylúčené zo spoločnosti alebo hľadajú nejaký nový zmysel. S danými klientmi v tom prirodzenom prostredí klientov robíme konkrétne primárnu prevenciu a sekundárnu prevenciu. Pod tou primárnou prevenciou si môžete predstaviť všetky také činnosti, ktoré napomáhajú k vyhnutiu sa k rizikovému spôsobu života. Napríklad to znamená, chodíme po základných stredných školách a robíme s deckami rôzne skupiny na rôzne témy, ako alkohol, cigarety, marihuana, depresanty a iné látkové alebo nelátkové závislosti. Pod sekundárnou prevenciou sa dá rozumieť už, ak sa človek rozhodol správať rizikovo, tak mu aspoň dáme v úvodzovkách také nápady a návody, keď už sa tak rozhodol, aby to robil čo najmenej rizikovo pre seba a teda tým pádom aj pre celú spoločnosť. Prichádzame konkrétne s projektom Stereo, ktorý sa zameriava na práve na tú primárnu aj na tú sekundárnu prevenciu mladých ľudí, najmä teda mladých ľudí, a chceli by sme osloviť týchto mladých ľudí v troch ako keby etapách alebo pri príležitosti troch sviatkov. Je to Valentín, Svätý Valentín 14. februára, kde by sme chceli hovoriť s mladými na tému pohlavne prenosných chorôb a rozprávať o tom, ako sa majú vlastne zodpovednejšie správať, čo všetko sú pohlavne prenosné choroby, akým spôsobom sa môžu nakaziť, ako sa to prejavuje, ako sa môžu chrániť. Pri príležitosti Medzinárodného dňa boja proti obchodovaniu s drogami by sme chceli sa vlastne s mladými ľuďmi rozprávať o experimentovaní s drogami, o kombinovaní rôznych typov látok a o tom, čo vlastne všetko drogy sú a akým spôsobom by sa mali naozaj čo najbezpečnejšie a najzodpovednejšie správať k sebe a k svojmu okoliu. A potom je tretí, a to je vlastne Svetový deň boja proti fajčeniu, respektíve Svetový deň tabaku, kde by sme chceli hovoriť o účinkoch, či už cigariet alebo marihuany, a o tom, akým spôsobom sa majú taktiež ako keby zodpovedne postaviť k tejto téme alebo k tejto látke. Našim cieľom je osloviť mladých ľudí v ich prirodzenom prostredí, ako som už hovoril predtým. A týmto prirodzeným prostredím v našom projekte sa myslí priamo jeden podnik, volá sa Čudný pohľad, nachádza sa tu v Nitre, takisto je to festival v priestore Hyde Parku a sú to takisto aj iné podniky a ulice mesta Nitra. Peniaze by sme chceli použiť najmä na vytvorenie nejakých veľmi pútavých propagačných materiálov, ktoré by sa týkali týchto tém, aby sme nejak naozaj veľmi zaujímavo upozornili na túto problematiku mladých ľudí a nešlo by len o nejaké klasické brožúrky alebo letáky, ale rozmýšľali sme aj nad nejakým pexesom s preventívnou tematikou alebo kvartetom alebo podpivníkmi, ktoré sú k dispozícii v podstate v každých krčmách a ľudia tomu venujú nejaký čas a vždy si to pozrú so záujmom, a keď to bude niesť nejakú preventívnu myšlienku, tak si myslím, že by to mohlo byť pre nich veľmi pútavé a zároveň aj také adresné. Projekt Stereo si myslím, že by mohol vyhrať práve z toho dôvodu, že je naozaj veľmi pútavý a adresný a že sa snažíme nejakým spôsobom dostať k mladým ľuďom tam, kde sa práve nachádzajú, kde žijú ten svoj bežný život. Veľkou výhodou našej práce je, že k našim klientom pristupujeme rovnocenným prístupom a vôbec ich neodsudzujeme a prijímame ich takých, akých sú. Pomôžte projektu Stereo a my budeme pomáhať ďalej.